Ještě jednou dobré odpoledne. Já tady vítám dneska Michala Jimháse, kterého jsem pozvala jako hlavního takového zástupce, zakladatele BookFunu. BookFun je síť, kde si můžete doporučovat knihy. Katka Hošková, jestli chcete se naučit s tím pracovat, tak by vám mohla poradit. Ona je největší tady uživatel téhleté sítě na tisku. Má tam asi 187 knih, ale celkově těch knih, které tam dneska jsou, tak to jsou 10 tisíce? 100 tisíce dokonce. A BookFun je zároveň hodnocený jako jeden z nejlepších nebo z takových nejnadějnějších startupů za poslední dobu. A teď byl ve finále Startup Show na Web Expo, dostal cenu Vodafone za nápad roku, tuším. A zároveň je to sympatické, nebo nám to bylo sympatické tím, že se to týká knížek a že se to týká našeho oboru. Takže ještě jednou vítám Michala Jimháse, zakladatele, vizionáře, toho, kdo to celé vymyslel a toho, kdo se stará teď, aby se to šířilo dál nejen po okolních zemích, ale i po jiných oborech, nejenom co se týče knížek. Tak děkuju. Děkujem velmi pěkně za milé uvítání. Já možná mohl by se vás vyzvat ještě poslední krát. Nepřišli byste sem už, takmer se mi splnil sen, že teda budem se pozerat na jednu stranu a nebudem muset stále otáčet hlavou jako taký oscilátor. Nechcete? Fakt ne? OK, tak každopádně, my jsme byli v kaviarni ještě před pol hodinou s pár lidí z Kisku a oni mi povedali tu zásadnou věc. Povedali, že knihovníci nemajú úplne úžasné miesta zabezpečené v knižniciach. Skrátke, takto nejak by som to asi povedal. Takže ja som si povedal, OK, tak musím vás presvedčiť, aby ste začali budovať nejaké startupy, nejaké firmy, nejaké internetové projekty. Môžu byť samozrejme knižne orientované, takisto ako my máme ten knižný web a knižnú sociálnu sieť. Takže som vám prišiel povedať, ako začať, alebo ako nezačať startup. Či už to bude knižný, neknižný, alebo akýkoľvek iný, kde môžete využiť vedomosti nadobudnuté na fakulte tu. Takže informácie a knižné, všetko z knižného sveta. Takže poďme začať. Len skrátke, čo teda ten BookFun je? Zaznelo to už v predstavení, ale skrátka je to knižná sociálna sieť. Spustili sme to v Čechách, na Slovensku, plánujeme aj Polsko a Maďarsko v najbližšom pol roku, povedzme. Čo to vlastne je? Je to niečo ako Amazon a Facebook spojené dohromady. Amazon, to znamená také tie hodnotenia, možnosť nákupu kníh a z Facebooku sme si vzali ten sociálny aspekt, tá interaktivita medzi užívateľmi, tie statusy o knihách a proste taká tá interakcia. Ľudia mohli navzájom spolu komunikovať. Tí, čo sú z jedného, povedzme, cesta knižného. No, takže ak poznáte ČSFD, tak je to niečo veľmi podobné, akurát, že je to o knihách. Takže to je ten BookFun. Podarilo sa nám pár celkom fajn vecí, medzi ktoré by som zaradil to, že sme našli investorov, ktorí projektu natoľko verili, že nám zverili určité finančné prostriedky. Boli sme prví z 97 projektov v kategórii potenciál, nápad roku, ako to už zaznelo. Išlo o nás niekoľko veľmi dobrých článkov v tlači. No, ale toto, ako uvidíte o pár minút, nič neznamená. Ja vám aj poviem prečo. Prečo to nič neznamená, lebo na konci dňa aj tak záležilo na tom, či ten váš projekt zarába nejaké peniaze alebo nie. A nejaké výhry v súťažiach nie sú absolútne žiadnou zárukou. Ako teda uvidíte o pár minút. No, takže toto je ten tím, ktorý stojí za projektom. Kolega Pepa na ľavej strane a kolegyňa Vierka na strane pravej. No a ja som tam v strede. Pepa ako hlavný čitateľ e-knih s Kindlom v ruke. No, takže aká bude dnes agenda? Len veľmi v skratke povieme si niečo o tom, ako sme začali ten BookFun, ako sme začali startup, čo bolo fajn, čo nebolo fajn, čoho sa máte vyvihnúť prípadne vo svojom internetovom projekte. Nemusíme to nazývať startup, ako je dnes hrozne moderné,
úradom projekty, akýkoľvek knižný projekt, ktorý začnete, môže to byť iPhone aplikácia, alebo čokoľvek proste. Takže čím sme si prešli a čo by som vám určite doporučil, aby ste robili inak. No a bolo by fajn, ja to mám pripravené tak na povedzme 45 minút, ale spolieham na to totiž, že vy sa budete hodne pýtať. Že budete mať hodne otázok, strašne inteligentný, keď ste knihovníci, že? Takže musíte mať strašne veľa otázok. A potom nám to akurát vyjde na tú hodinu a pol. OK? No a pýtajte sa už počas. Pýtajte sa počas tej prezentácie. Nečakajte na koniec, pretože kto už si bude na konci pamätať, že? OK? Dobre, tak začníme. Takže ako to celé vzniklo? A čo sú to nápady? A jak sú dôležité? No, takže my sme mali nápad v roku 2010. Teda ja. No, a každý tvrdí, že nápad je strašne niečo úžasné. Že nápady sú strašne vzácné a strašne si ich ľudia obvykle chránia. Určite ste sa stretli s ľuďmi. No ja mám nápad, ale nemôžem to nikomu povedať, je to úžasný nápad, nie, ani tebe to neprezradím, ani po šiestom pive, nikdy. Takže to je podľa mňa blbosť. Pretože napríklad existuje stránka startupideageneratorcom a tam je 13 miliónov nápadov. Fakt 13 miliónov nápadov, čo by ste mohli začať robiť. Akú vec by ste mohli začať robiť po škole, popri škole, počas školy, na prednáškach, na cvičeniach, keď sú nudné, ale verím, že tu nie sú nudné. Či sú? No. Takže preto nápady vôbec nie sú dôležité. Našiel som jeden zaujímavý blog, pre tých teda, ktorí to sledujete online na notebooku, tak sme na slide číslo 7. Nie? A máte ten link? Aha, tak je možná problém v tom, že to nie je nastavená ako verejná. Ja som vás skúšal, takže sa podarilo, OK. Tak ja to nastavím ako verejné, moment. Share. Change. Public on the web. Save. Tak teraz to už musí fungovať. Funguje? Čo? Hej? OK. No, takže toto je úžasný slide, ktorý presne vystihuje to, čo sme zistili. Že totiž absolútne nehrá rolu ten nápad. Či máte dobrý nápad, alebo zlý nápad, je to unikátny nápad, začínate niečo strašne inovatívne, ono to na konci dňa nemá úplne hodnotu. Čo má hodnotu je práve tá exekúcia. To, ako to uchopíte, to, ako sa venujete tomu projektu, to, ako vy proste trávite čas pri tom, to, ako si vybudujete tým ľudí okolo toho. Takže to je práve to dôležité. Preto aj tí naši investori nebrali úplne do úvahy, ako som zistil pozdejšie, samotný ten nápad alebo ten business plan, ktorý sme mali postavený, ale hlavne sledovali to, čo sme už dosiahli, čo už máme za sebou a ako sme riešili problémy, s ktorými sa stretli. Takže toto je podľa mňa super vyjadrenie toho, že skutočne nemusíte mať, ani nečakajte na to, že budete mať nejaký super nápad. Kto z vás má super nápad tu? Dajte ruky hore, schválne. Jeden nápad, super, OK. Druhý, z druhej strany. Fakt, ešte druhý tam je. Aha, vidím, mávanie, výborné. Takže, OK, takže máme tu dva super nápady. A kto má jakž takž dobrý nápad? No to musíte mať viac, nehovoríte, že nie. Tam je jeden takž takž, OK. No, ďalší, nie, nemáte nápady. No tak navštívte ten startup Idea Generator, tam je 13 miliónov nápadov, tak niečo vás určite chytí za srdce. No a potom, už aj s hociakým nápadom, tak keď sa tomu budete venovať, tak to proste dotiahnete niekam aspoň. Neviem, či dobre alebo zle, to už záleží na vás teda, ale každopádne len vám chcem povedať teda, že sa nebojte ísť do toho, keď máte nudnú prednášku napríklad, tak sa venujte niečomu, čo má zmysel. No, takže toľko k ideám a teda ako sme my postupovali v tom našom startupe. Ja vám toto poviem len preto, aby som vám následne ukázal, čo všetko na to bolo zlé. A ako inak by ste mohli vy pristúpiť k tomu svojmu projektu internetovému, OK? Takže mali sme tú úžasnú ideu v apríli 2010.
teraz už viete, že nie sú úžasné ideje, alebo že to nie je dôležité, hej. Ale v tom okamžiu som si myslel, že wow, to je super nápad, to je proste niečo strašne cenné. Ale nie. Potom o 3 mesiace na to som navštívil jednu prednášku alebo nejaký kurz nazvaný Entrepreneurship, kde sme si vytvárali business plán. Neviem, či ste sa vystretli s business plánmi tu na fakulte. Mali ste nejaké takéto, že by vás nutili fakt vytvoriť business plán, také tie príjmy, náklady, výdaje, koľko asi tak môže niečo. Čo? Nie? Áno? Hej? No. Ja som to tiež musel robiť teda. Mal som úžasný 29 stránkový business plán. Strašne nádherný. Všetko som tam mal podchytené. Príjmy, výdaje, marketingovú stratégiu, plány, expanzia, všetko proste. To tam svietilo. No, potom sme začali vývoj v 9. mesiaci 2010. To už v tom čase na projekte pracovala Pepa, pracovala Vierka, takže všetko už išlo strašne od ruky. A v lednu sme spustili prvú verziu, ktorá bola verejne dostupná, kde si ľudia mohli vytvoriť svoj profil čitateľský, mohli sa tam nejakým spôsobom združovať, mohli si vytvoriť tú svoju knihovnu, ale bolo to strašne osekané. No a v tom čase nám začali dochádzať financie. Sme to totiž všetko riešili a tak nejak z vlastných úspor alebo ešte z príjmov, ktoré sme mali popri. No a začalo to dochádzať. No každá studňa raz vyschne, že? Takže tá naša vyschla niekedy okolo 3. mesiaca. No a začali sme hľadať biznis anielov. Teda, ja som v tom čase vôbec nevedel, že existujú nejaký biznis anieli. Neviem, či vy to poznáte, alebo ste sa s tým stretli. S takými tými investormi, ktorí vám dajú nejaké finančné prostriedky, aby vás podporili. Aby vám to nejak proste oživili a spestrili. Takže práve vďaka tomu entrepreneurship predmetu, ja som zistil, že je takéto niečo možné. Takže ja vám o tom porozprávam následne, okay, aby ste vedeli, kde ich teda hľadať, ako ich osloviť, keby ste mali, čo teda verím, že budete mať, nejaký projekt, nejaké nápady, niečo. No, v lete sme mali nejakých 15 000 registrovaných užívateľov a až o 2 mesiace na to sme začali hľadať nejaký revenue stream, niečo, za čo tí užívateľa budú akoby platiť. Nie, že my sme to nemali vymyslené, my sme to mali vymyslené. Samozrejme to bolo v tom business pláne, že tam to všetko svietilo, proste tie milióny tam len tak naskakovali, ale reálne sme to začali skúšať až v září 2011. Čo teda uvidíte, že bolo zle. Takže takto to bolo. No, k financovaniu. Na začiatku to bol projekt, ktorý vznikal cez víkend, projekt, ktorý vznikal v noci a robil som na tom aj sám, takže financovanie prakticky žiadne. Potom, keď už pristúpil Pepa a Vierka, kolegovia, tak už sme to museli nejakým spôsobom hradiť úspor, museli sme zháňať nejaké financie od proste, ktoré sme mali k dispozícii. No ale, jak som spomínal, tieto vyschli veľmi rýchlo. Takže potom nastúpili práve tí business anieli v 2004. Takže keď akoby uvažujete nad nejakým projektom, tak je to všetko krásne. Vyzerá to, že to nebude stáť nič, aj nejaká blbá iPhone aplikácia, ale na konci buďte pripravení, že to bude stáť nejaké peniaze. Takže buďte fakt pripravení do toho niečo investovať. Nemusí to byť veľa, nemusí to byť 100 000 alebo 200, to môže byť proste 20 000, ale aspoň niečo, alebo 10 000, niečo, čo, ako proste buďte pripravení, že to niečo bude stáť. Pretože aj tí investori, ktorí vám potom budú dávať tie peniaze, tak chcú vidieť, že by ste do toho niečo vložili. Že vy máte tú kuráž na to, dať do toho nejaké vlastné prachy. Takže takto to u nás bolo. No, k tomu business plánu. Všade mi hovorili, jo, proste musíš mať business plán, business plány sú super, to potrebuješ, musíš mať pokryté všetky oblasti v business pláne. No, ale sme zistili, že to je zbytočné kompletne. Že to ani tí investori dokonca nevyžadovali. A fakt, tak jak som ho napísal, tých 30 strán a 6 000 buniek v Exceli, tak to bolo kompletne zbytočné. Ja neviem, či by vás to zaujímalo, ale môžeme sa
pozrieť, keby ste ako mali vyslovene záujem a chceli to vidieť, ako to vyzerá a čím sme tých investorov presvedčili. Takže čo by ste asi tak vy potrebovali plus minus na to, aby ste niekoho presvedčili, keby ste hľadali. Tak schválne, chcete to vidieť? Jo. Prosím? Jo, už sa to lepší, dobre. A chcete vidieť najprv business plán, alebo Excel s 6000 bunkami? Prosím? Ten business plán, OK. Dobre, ale ten business plán tiež je podobne obsiahli. Ale to si len namrkneme na štruktúru, jak to vyzerá. Nebude to nič zložité, nebojte sa. Vy, ktorí ste vzadu, máte smolu. Poďte sa presunúť. Toto už vám nenazdielam. No, pozrieme. Toto je plán, ktorý vznikol, ako vidíte na titulnej stránke, v septembri 2010, čo je pár mesiacov predtým, ako sme našli tých investorov. Takže len zkrátka, fakt stačí pozrieť na štruktúru, čo asi tak by malo byť pokryté v tom business pláne. Víte, že sme tam mali keys to success, mali sme tam startup funding, jak sme to zatiaľ uhradili, mali sme tam, kto je naša konkurencia. Vidíte to, mám to trochu zväčšiť? Trošku zväčším. To lepšie? No, asi niečo. Tak to zväčším ešte trochu. Určite. No, záleží, koho považujeme za konkurenciu. Ono záleží, ku komu sa... No totiž môžeme konkurenciu brať každý e-shop prakticky, knižný. Pretože my potrebujeme na niečo aj zarábať, takže predaj knih je jedna z tých variant. Takže ak to vedeme úplne do takéhoto detailu, tak vlastne každý z tých 150 e-shopov v Čechách na Slovensku je istým spôsobom konkurencia. Ale, jasné, dostanem sa k tomu. Ale som rád, že máte otázky. No a keď sa pýtate na takéto sociálne siete, tak je tu napríklad databáza kníh, ktorá funguje už asi 2,5 roka, 3 roky. A v celosvetovom meritku tak je napríklad Goodreads alebo Shelfari. To sú takí tí. Ale môžeme sa schválne pozrieť, kto tam bol. No, alebo prejdime toto a potom sa na to mrkneme. Čo? Alebo chcete sa na to mrknúť teraz? OK, tak chodím na to hneď. Tady Competition Global Players, to je strana 6. Tak mrkneme sa na stranu 6. Tak ľudia, majte otázky, fakt, počas toho, to bude super. Takže, Context and Trends. Asi to musím trošku zmenšiť to písmo, aby ste to videli celú stranu. Takže, koho sme tu mali? Competition, We Read. Mali sme tam ešte popis. Áno, toto majú dobré, toto majú blbo. Collectors, no my budeme určite lepší, všetko tam je. Nemajú aj na Facebooku, to je bohaté. To už asi dnes majú, že jo? V tom čase to bola hrozná konkurenčná výhoda pre nás. Shelfari, Getku, nie že by nebola konkurencia na tom globálnom meritku, to samozrejme, že nie. Ale my sme práve videli príležitosť, to, že oni pôsobia hlavne v celosvetovom meritku. Takže majú tam anglické knihy, nemecké, francúzske, ale nemajú tam, nenájdete tam proste české knihy. Takže tí ľudia, ktorí čítajú české knihy u nás, tak samozrejme to nepoužívajú, pretože tam nemajú tie lokálne knihy a lokálne e-shopy. Takže tá naša hlavná konkurenčná výhoda práve malo byť to, že budeme na lokálnych trhoch. Takže lokálne e-shopy v Čechách, lokálne e-shopy na Slovensku, lokálne e-shopy v Polsku, samozrejme polské knihy a takto koby sa parovali. Čo teda títo nemali? Na Localize, tu to aj vidieť, napríklad BookRabbit, Library. No, mali sme tu nejaké competitive landscape, there's currently blablabla. Ako sa odlíšime? No, všetko krásne popísané v tom business pláne. To je radosť sledovať takto tom času. No, ale hovorím, ono je to celé zbytočné na konci toho dňa. Samozrejme, prosím. Áno. Častočne áno. Možná keď hovorím, že business plán je zbytočný, tak nemyslím úplne až tak striktne, čo teda vysvetlím hneď na ďalšom slajde. Ale OK, tak už to predbehnem. Ale kam až to predbehnem, aby som zase nepovedal príliš teraz. No,
Jasné, ale pomohlo to utediť tie myšlenky v tom, že toto je blbosť a toto. Lebo keď už tam máte kapitolu competitive alebo competition, tak človek už tam musí niečo napísať, tak si to musí zistiť. Na druhú stranu, aj bez toho business plánu by ten človek bol proste, mal mať toľko rozumu, aby si to zistil, aj bez toho, aby písal business plán. Ale keď hovorím teda, že business plán je zbytočný, tak tým hlavne myslím také tie predikcie, budeme zarábať toľko a v prvom roku toľko a budeme mať také a také revenue, k tomu sa dostaneme o chvíľu. Ale to je dobrý point teda, že na utriedenie myšlenok je to super. Na druhú stranu sa hovorí, že aj ísť do hospody v piatok večera, dobre sa tam rozbiť tiež, dobre utriedí myšlenky. Možno to zabrie menej času, ako napísať business plán 30 stránový. Áno. No, market analysis. Čo je nás cieľový market? Financials. Koľko nás to stálo, koľko zarobíme, ale tam blikajú tie milióny, jak nič. Samozrejme, realita je úplne iná. SWOT analýza, s tým ste sa určite stretli, aké sú naše silné stránky, slabé stránky, to je proste niečo, čo musí byť v každom business pláne, to inak by sme mi vyrazili dvere. Nakoniec sme dali nejaké screenshoty z toho, čo sme už mali hotové, aby teda tí investori videli, že ako fakt sme solidní a že fakt niečo máme, niečo hotové. No, takže asi tak, neviem, asi zaujímavá nejaká konkrétna oblasť, kam by ste sa chceli pozrieť, lebo nemá zmysel prechádzať 30 strán. Jo, nič. Dobre, takže toto môžeme zavrieť a môžeme mrknúť na tie financials. To je práve ten okamih, kedy platí to, že no, takže tu sme mali tento úžasný, ja to trošku skrátim, aby to tam takto zbytečne neblikalo. No. Takže takto len na nahliadnutie, to vidieť, tak plus minus. No, to sú, to, tie business plány sú úžasné v tom, že tam človek môže napísať, čo chce. Tam človek si proste vymyslí nejaké čísla a proste to tam vloží. Čomu samozrejme verí v tom okamžiu, keď to píše. Ako netvrdím, že sme tomu neverili. Alebo že to sú úplne vymyslené tie čísla. Ale je to treba brať strašne s rozvahou, pretože sú tam čísla, ktoré napríklad počet užívateľov. Ja? Ako vy môžete s určitosťou vedieť, aký budete mať počet užívateľov v tom roku? A koľko z nich sa bude potom opakovane vracať na tú vašu stránku, alebo iPhone aplikáciu, alebo čokoľvek robíte na internete? No a vy samozrejme na základe týchto čísel vytvárate predikcie budúcich príjmov. Takže z toho proste príjme, že ako náhle už podceníte to prvé číslo, tak je to kompletne celé vťahu. Takže na jednu stranu máte úžasný business plan, tento náš má snáď 6000 buniek. Väčšina z nich je skrytých, ale tam vidíte, že je to od A až po Q a máte 250 riadkov. Takže tak. No. Takže keď sa bavíme o tom, či teda business plán má nejaký význam alebo nie, tak je určite užitočný pre odhad tých nákladov. Nie príjmov, ale nákladov minimálne. Pretože vám dá takúto predstavu, čo potrebujete zaplatiť. Ja neviem, predstavte si, že máte nejaký super nápad a teraz to chcete rozbehnúť, tak si poviete, OK, tak potrebujem platiť 2000 Kč za to, 6000 za to, 10 tisíc za to a 20 tisíc za to a mesačné náklady máme, neviem, 60 tisíc alebo 80 tisíc. No, takže z toho vám potom vyplynie, akú sumu napríklad tých investorov potrebujete. Dáva to zmysel. Ale na druhú stranu, písať tam potom príjmy, aké z toho očakávate, tak nemá zmysel, lebo to sú čísla postavené na vode. Mám tam potom aj celkom pekný príklad v tej prezentácii niekde ďalej, o tom, jak strašne sa to dá ovplyvniť a tie čísla potom len tak lietajú a vy ste z toho v eufórii na jednej strane, že tam vidíte milióny, na druhej strane, čo sú milióny papier, teda nemusí to nikdy uvidieť, že? No, takže môžete si dať otázku, OK, tak mám teda super nápad, a chcem to zrealizovať, ale nemám na to peniaze. No, tak kde vziať tie peniaze, že? Neviem, kto z vás už chcel začať nejaký projekt a nemal financovanie na to?
Stalo sa vám to, alebo čo tak robíte, keď potrebujete nejaké peniaze? Čo? Prosím? Nie? Žiadna odpoveď? Brigáda. No, to je dobrá odpoveď, no. Takže nemusí to vždy stačiť, teda tá brigáda. Nám brigády pokryli nejaké obdobie, ale samozrejme človek dôjde do okamihu, kedy potrebuje, neviem, utratiť 100 000 mesačne a tam už brigáda jedna človek úplne nestačí na pokrytie. Teda neviem, čo robíte vy, ale tá moja brigáda teda nestačila. No. Takže som sa dozvedel, že existujú business anjeli a oni fakt sú, no aj tu v Čechách sú business anjeli, ktorí vám dajú tie fakty. Nie je to super? Čo? No, takže sa pýtajte, kde sú, no a odpovedi je, že oni sú skoro všade, fakt. Ja už som teraz zistil, že je ich toľko, tých business anjelov, že vy proste na nich zakopnete úplne všade. Napríklad v Prahe je startup akcelerátor nazvaný Startup Yard. Tam ich môžete stretnúť. Môžete ich stretnúť ako mentorov v IPO 48 alebo Go to Market Academy. Môžete ich stretnúť v publiku Mashup. Asi nebudete Mashup poznať ani Hafteda, keďže ste z Brna. To je asi logické. Ale je to... A to je jedno čo. Alebo na Twitteri ich môžete stretnúť, alebo na LinkedIne. Ja som to napríklad riešil tak, že som si vytipoval z novín napríklad nejaké mená, fakt také zvučné mená, kde bolo napísané, no ten predal tú firmu a ten predal tú firmu. Z toho je teda zrejme, že tí ľudia majú nejaký obnos peňazí, viac než je možné stráviť za nejakú dobu. A sú ochotní, teda som ešte nevedel, či sú ochotní, ale ako tušil som, že možná budú. Tak som ich kontaktoval cez LinkedIn, cez Twitter, je strašne fajn jednoduché ich kontaktovať cez Twitter. Oni majú účty a tam proste napíšete správu a on vám odpovie, potom sa s ním môžete stretnúť, alebo ich môžete stretnúť nejaké networkingové akcie, aké Open Coffee, Business Tuesdays, určite máte niečo tu, napríklad Open Coffee aj v Brne. Business Tuesdays to asi nie, ale máte to určite nejaké networkingové akcie, nehovorte, že nie. Možno aj tu na škole dokonca máte, kto vie, musíte vyvedieť. No, takže čo oni hľadajú? Ja som teda myslel, že hľadajú nejakú super ideu, nejaký skvelý nápad, ktorý je samozrejme strašne tajný, že? Pretože by si tajný. Tiež som si myslel, že je hrozne dôležité, aby tam bol ten revenue stream veľmi dobre podchytený, aby tam blikali tie miliónové sumy, tie miliónové čísla a hlavne business plan, aby bol úžasne prepracovaný, aby to tam všetko len tak žiarilo. No a nakoniec som zistil, že to je zbytočné prakticky pre tých investorov. A možno nezbytočné, sekundárne. Čo teda považujú za dôležité, tak to je práve ten entuziasmus, ten business drive, ktorý vo vás by mali vidieť. To, že vy chcete ten projekt niekam ťahať, to, že chcete stráviť každú voľnú chvíľu tým, že budete pracovať na tom knižnom webe alebo čokoľvek z toho vášho projektu. Takže dôležitý je skôr ten entuziasmus a business drive, ale ešte to asi snad najdôležitejšie je práve ten tým. To, že oni vidia, že máte tým troch ľudí, alebo štyroch ľudí, alebo keď máte 12 ľudí, tak to je asi úplne najlepšie, ale to asi nebudete mať. Ale stačí proste 2-3 ľudia, ktorí zoženiete kamošovú partu, proste s ktorými chodíte v piatok do pubu, dáte dohromady nejaký projekt. A toto presne chcú vidieť, že ste zohratí, že sa poznáte a že spolu občas zakalíte a to ich presvedčí určite. Fakt. No znie to smiešne, ale... No, takže toto hľadajú, no. Ja som dokonca počul, jak sú tie americké alebo anglické akcelerátory pre začínajúce firmy, takže oni neinvestujú do projektov, ktoré majú jedného alebo dvoch zakladateľov, že proste vždy tam chcú vidieť troch alebo štyroch. Takže tým sa akoby nejak istia, že ten projekt má nejakú budúcnosť, povedzme. Že ten človek, no je to totiž strašne ťažké, keď je človek sám na tom, jak ja som bol pred tým rokom, tak človek strašne rýchlo podľahne tomu, jo, už nevládzem, už sa mi nechce, už to ťahám proste pol roka a už nemám síl proste ráno stávať o 5 a robiť na tom, alebo ísť spať o 3 noci.
No ale keď sa to dvaja alebo traja, tak je veľmi jednoduché sa nejakým spôsobom psychicky podporovať a dodávať si tú energiu a ten, tú dobrú náladu. Takže to práve chcú vidieť tí investori, že to máte zaistené nejakým spôsobom. No. Takže jaký bol teda môj prístup, keď som začínal tento projekt? A vám poviem, aký bol a čo na ne bolo zlé teda. Ono možno už tušíte, keď čítate, tí, čo teda vidia. Myslel som si teda, že všetko to má začať výborným nápadom, že ten nápad je niečo strašne dôležité. Potom som považoval za dôležité mať úžasný business plán. Zaistiť skvelý tým, to už je teda dôležité, ale bolo to až na treťom mieste. Zaistiť revenue, aby vyzeralo priateľné, samozrejme tie miliónové sumy, aby tam naskakovali, to je teda základ, že? Potom vytvoriť super produkt a vy môžete vidieť na 8. bode, až na 8. bode, začať na tom zarábať. Hej. Až takmer posledný bod začať na tom zarábať. Takže takto, keď sa na to pozerám s odstupom času, tak to bol dosť nesprávny prístup. Dosť nesprávny práve preto, že už je pozde proste stráviť rok na nejakom projekte, alebo vo vašom prípade to môžu 3 mesiace, ale aj 3 mesiace už sú veľa na to, aby ste zistili, že teda všetka vaša snaha a všetka energia vynaložená nešla tým správnym smerom. Takže ako by to možno malo byť inak, tak je posunúť ten 8. bod, ten začať na tom zarábať, ohodne vyššie. A netrápiť sa až toľko s nápadom, či je váš nápad dobrý, alebo či je unikátny, a či náhodou, nedaj Bože, v Čechách už niekto nerobí to isté, čo vy. Tak to je, to nie. To je možno dobrý príklad so slevomatmi. Stále bolo úžasné sledovať, proste bolo 25 slevomatov a píše 26. a už ľudia si hovorili, no to už je 26. slevomat, Pane Bože, to už sú blázni. No a potom píše 60. a stále vznikali nové. A tí ľudia si stále mysleli, toto už snad nemôže prísť 70. slevomat. No a on stále píše, ľahký nie. Kde bolo 200? 200. Takže... Skvále. Takže, čo som to hovoril? No. Čo som to hovoril? Aha, no jasné. Takže proste, nie je ani tak dôležité, aby ste museli mať unikátnu myšlienku, lebo asi aj ten 130. slevomat bol nejakým spôsobom úspešný, alebo dokázal si niečo zarobiť. Hej? Takže toto je možno dobrý príklad toho, že nečakajte, že budete mať úžasnú myšlienku a niečo unikátne vymyslíte. Ani my sme nemysleli nič proste prevratné, hej? To je asi zrejme, proste už existovali v zahraničí podobné služby, trošku sme to niečím osviežili, niečo sme zmenili, pridali sme tam Facebook, ale nie je to nič prevratné. Takže nečakajte na nejakú prevratnú myšlienku, ale proste venujte sa nejakým projektom. Samozrejme, pýtajte sa. Áno, a môžem to spomenúť teraz. No, jak to rozdeliť? Možno by som to rozdelil tak, že na čo sme si mysleli, že budeme zarábať podľa toho úžasného business plánu. Tak tam sme samozrejme mali tie úžasné čísla naskakujúce práve z predaja kníh na affiliate. To znamená, že my máme nejaké vlastne databázu kníh, máme tam asi 100 000 kníh, z toho povedzme 50 000 sa dá kúpiť cez partnerské e-shopy. Takže my by sme zarábali na tom, že sprostredkujeme predaj tým knižným e-shopom. My sme nechceli mať vlastný e-shop, je to hodne nákladné, s tým spojené režie a nepoznáme e-shopovský svet, povedzme. Je to niečo iné, nechceli sme to. Druhá varianta je predaj reklamy, pretože máme nejakú návštevnosť, takže bola by škoda to nezmonetizovať predajom reklamy. Takže toto sú dve veci, ktoré sme v tom business pláne mali veľmi podrobne rozpracované, podľa návštevnosti, koľko asi tak by sme mohli utržiť na reklame, podľa počtu užívateľov, koľko by sme im asi tak mohli predať kníh. Tak schválne, koľko si myslíte, že ja teda neviem, hej, toto je otázka, ktorú sme riešili tiež v našom business pláne. Koľko kníh by mohol nakúpiť jeden človek za rok na webe ako Bookfan, kam teda ten človek sa vracia opakovane,
sú tam ľudia, ktorí sú každý deň, niektorí sú tam proste raz za mesiac, ale proste vracajú sa, hej? Tak koľko v priemere kníh by bolo možné predať jednému človeku? 10, 12, 5, 1, 2, 5. Ja teda neviem správnu odpoveď, že? My sme dali do business plánu 4. 4 knihy. Čo sme ako tomu strašne verili. A je to menej ako 12, ale je to viac ako 1. A ono, každé číslo dáva zmysel z istého pohľadu. To nie, že nie. A úplne úžasné na tom business pláne je to, že vy na tomto jednom čísle, na tomto jednom čísle, ktoré si takto 50 ľudí vycúca z prsta, tak vy na tom postavíte ten business plán, tak proste, jak to budete zarábať, jak tam tie miliónové provízie potečú tým prúdom a proste. Hej, takže toto ukazuje tú nezmyselnosť toho celého prístupu, to, že vy akoby strávite pol roka niečím a potom až uvidíte ten výsledok. Takže tu chcem práve apelovať na to, aby ste vo vašich projektoch hneď od začiatku zisťovali, koľko budete zarábať, na čom a koľko sú tí ľudia ochotní alebo schopní kúpiť. A ako často. A za akú cenu. Dáva to zmysel? A čo no, aj na tom. Aj na predaj reklamy, aj na afiliéte. Plánujeme ešte exkluzívnu spoluprácu, zatiaľ to ešte nemôžem prezradiť s kým, ale môžem? On sa to nikto nedozvie. No, takže toto bude ďalší zo zdrojov, pretože sú firmy, veľká česká a slovenská firma, ktorá chce platiť za to, že bude budovať brand, bude pôsobiť akoby úplne inak na tých potenciálnych zákazníkov a bude ich oslovať úplne inou cestou ako tou klasickou reklamou. Takže toto bude ďalší zo zdrojov našich príjmov. No. Ale toto je zásadná otázka, teda, ktorú sme mali riešiť už na začiatku, už pred tým rokom. Že sú tí užívateľ vôbec ochotní platiť a koľko, keď tak, hej, a koľko kníh môže tak nakúpiť tí ľudia? A koľko je priemerná cena vôbec jednej knihy, no? Takže toto je tá otázka, ktorú sme si nemali klásť po roku, alebo po 3 čtvrte roku, ale proste po 6 dňoch od nápadu. Vydelávate na tej reklamy, nebo na tých provizích z tých knihy? Na reklame. A po mne zhruba? Zhruba hodne. No. A toto je úžasná veta. Toto je veta z toho nášho business plánu. Vy čo nevidíte, tak sme na slide číslo 16. A tá veta hovorí, že dokážeme predať 4 knihy v priemernej cene 220 korún každému aktívnemu užívateľovi za rok. To je ako strašne jednoduchá veta. A tá veta ovplyvnila celý business plán, všetkých tých 6000 buniek, ktoré tam boli a všetkých tých 30 strán. Hej? Dokážeme predať 4 knihy, 220 korún aktívny užívateľ. No, ale zásadná otázka. Ono sú to 4 premenné vlastne, 4 premenné, z ktorých má vypadlo nejaké číslo. Takže dokážeme predať, OK, no a za akou províziou dokážeme predať? Je to provízia 5% na jednej knihe, alebo 10%? 4 knihy, toto je práve to číslo, ktoré sme sa bavili. Hej? Tak koľko asi tak môže nakúpiť ten človek? No. Máme tam ľudí, ktorí majú 1300 kníh vo svojej knižnici a tie knihy si kupujú stále. Ale potom sú ľudia, ktorí si nekupujú knihy, hej? Takže jak to spriemerujete? No? Tak sme to odhadli na 4. Trvalo to asi, ja neviem, 2 hodiny. A sme to odhadli. 220 korún, to sa dá nejakým spôsobom zistiť z e-shopov, za koľko oni predávajú tie knihy, takže to je relatívne plus minus ako tak reálne číslo. A aktívny užívateľ, koľko ich bude? Tých aktívnych, aký bude pomer aktívnych k všetkým užívateľom. Bude to 1/3, 1/4, bude to 1/5, bude to každý bude aktívny, ale zase taký nemôžeme byť.
alebo môžeme v business plánoch, môžeme byť aj naivní, beriem späť. No, takže som si pripravil jednu malinkú tabuľku s tromi riadkami, ktoré ukazujú, jak strašne sa dokážu ovplyvniť všetky tie business plány a všetky tie finančné výkazy a všetky tie predikcie. Ako strašne jednoducho sa to dá ovplyvniť. Takže vidíte, 9%, my sme počítali plus minus 9% províziou, 4 knihy, priemerná cena, počet aktívnych užívateľov, dá sa z toho vypočítať nejaký príjem. Ale ako náhle už znížime províziu len na 7%, čo teda niekto e-shopy nás tlačia k 5%, tak našťastie sú e-shopy, ktoré sú ochotné platiť 10%. Tak vidíte, že to je proste už úplne číslo, to už nie je 6-miestne, teda 7-miestne, ale 6-miestne číslo a to je teda hodne veľký zásek. A na druhú stranu môžete zarobiť ďaleko viac, až dvojnásobne, stačí len, aby ste sa sekli v nejakom inom čísle. Tak je to strašne jednoduché, nie? Tie business plány znesú všetko. Takže keď budete vytvárať nejaké predikcie, koľko asi tak môžete zarobiť, koľko by ste mohli utržiť na nejakých službách alebo na nejakých predajoch kníh alebo e-kníh alebo čokoľvek budete, tak si najprv otestujte, aby ste nevyplácili proste nejaké hrozné sumy a potom zistíte, že teda vaše predikcie boli úplne mimo. No my sú. Otázka, prosím. Kolik ste si mysleli v tú business plánu, že budete mít aktivních uživatelů a kolik ste ich nakonec teda tú prvnú? Tam sme sa plus minus trafili. Ešte stále sme v prvom roku teda. Pretože počet užívateľov registrovaných sa dá strašne jednoducho ovplyvniť. Vy teda, stačí, aby ste si zaplatili reklamu a tých užívateľov máte. Môžete si povedať, no do konca víkendu chcem mať 500 nových užívateľov. Tak si ich proste zaplatíte. Alebo si poviete, OK, tak chcem, aby mi web navštívilo teraz 5000 ľudí za mesiac, alebo 50 000 ľudí, tak si to proste zaplatíte tam. Nie je problém, keď teda máte na to peniaze, nie je problém zaplatiť tú reklamu. On to nie je ani drahé, to môže stáť, neviem, 10 000 korun alebo 15 000. Takže, aby som odpovedal tú otázku, tak tam sme sa trafili, ale len vďaka tomu, že sa to dá strašne jednoducho ovplyvniť za behu. Keby sme už chceli ovplyvniť počet vracajúcich sa užívateľov, to je práve to 1/3, 1/4, tak to už ide ovplyvniť veľmi ťažko. Pretože proste veď poznáte to sami podľa seba, idete na nejaký web, zdá sa vám fajn, OK, ale jak často sa tam vrátite? Kedy? Po týždni, alebo vôbec, alebo si to nezapamätáte, čo to bolo za web? No, presne tak, no. To by som si možno mal zapamätať. A zariadiť sa podľa toho. To je možná dôvod, prečo sa nevracie každý mraz. OK. No, ale na druhú stranu každý hľadá niečo iné na tom webe. Niekto hľadá proste profesionálne recenzie a tie tam my nemáme, tak už sa nevráti. A niekto hľadá práve tú sociálnu interaktivitu s ľuďmi, ten tam nájde a vracia sa denne. Takže 1/3. Ťažko to ovplyvniť na druhú stranu. Čiže to bolo tých 50 000? No, my sme teraz ešte v polovici toho roka. Takže sme plus minus v polovici. A máme tých 20 000, takže áno. Koľko ste si chceli zaplatiť? Ťažko povedať takto z hlavy, ale hodne samozrejme. Hodne. Ono je to dané tým, že no, ale prakticky len vďaka tomu, že sme tá sociálna sieť, povedzme, tak si nemusíme platiť každého. Ale taký ten, ja neviem, e-shop alebo nejaký bežný web si okrem ľudí, ktorí sa tam dostanú cez Google, musí zaplatiť každého. Pretože, no, či už je to reklama outdoorová nejaká, aby ste vôbec spoznali, že to má www. AZKNIC.cz alebo nejaký iný e-shop, tak musí si robiť nejakú tú reklamu. Musí to byť, ja neviem, v metre, nemusí to byť úplne pay-per-click, ale nejakú reklamu musíme. No, my hodne využívame to, že ten človek príde, napíše recenziu a tú recenziu zverejní na Facebooku. Takže tých jeho 150 priateľov
by to potenciálne malo vidieť, reálne to vidia proste traja a z toho jeden na to klikne. Ale na druhú stranu aj to je ako hodne, keď si vezmeme, že ja neviem, z príjazdku 400 registrovaných užívateľov denne, povedzme, že máme 100 darmo. No ale samozrejme je tam potom časť ľudí, ktorí sa dostanú cez to vyhľadávanie. Ale keď hovoríme o tom, že zaplatíme nejakých ľudí, tak potom vďaka tomu, že oni sa zaregistrujú, tak sa zaregistrujú povedzme časť z ich priateľov, napríklad jeden. Tým, že máme tam napríklad jednu fajn vec, že keď sa ten človek registruje, tak sa mu prepíše na wall, na Facebook wall, a on začal používať a proste má to radosť, nejakú takú sympatickú hlášku, ktorá sa trošku rotuje. No a tí ľudia na to klikajú a registrujú sa práve vďaka tomu. Takže tým smerujem k tomu, že aj keď zaplatíme napríklad 100 ľudí, tak na konci dňa sa zaregistruje 130 alebo 140 alebo nejaká taká suma. Ale sú tam samozrejme ľudia, ktorí sú tam inou cestou. Dve otázky, no to je super. Ja som dotala na tie hlášky, kde sa objevím na Facebooku. Zaregistrovala som poslednú dobu asi tří jednou výkutu a tak ještě několikrát, že oni měli právě taky takovýhle automaticky postavené hlášky na Amazon. A pak to na žádost jako a na stížnosti uživatelů přestali dělat, tak nejsou. Nikto, absolutně nikto se nestěžoval. Asi máme lepší hlášky, my máme tak vtipně postavené. Takže... Už ja používam Bookfan a Smilík, alebo také fakt nenútené, ktoré by tam boli. Proste Michal začal používať a teraz nejaké úplne obchodné zdelenie, hej. Bookfan, ktorá je najlepšia, sociálna sieť na svete, blablabla. To, čo by normálny človek nikdy nenapísal v živote, tak to je jasné, že ľudia sú úplne proste agresívni, keď to vidia a najradšej by vtedy blokovali všetko. Ale fakt sa nám neviem, z tisíca nestalo, že by niekto nám napísal mail, že to proste nemá rád. Ja teda musím k tomu říct, že som sa registrovala také na kúpanu a stalo sa mi to, že sa mne teda vždy objevilo to sdielení. A osobne mi to trošku jako nebyla překvapilo, že sa mi nikto neptal, jestli mi môže na môj zeď něco dát. A možná bych si i stěžovala, že by mě teda jako nelajkovali jako mý přátel, ale výborně se taky tam kupanu a super, jak se ti tam líbí. No, to je Takže super. To bylo takový, že jsem si řekla, dobře, ale jako nezdá se mi úplně etické. No, jasné. Úprimně povedané. Já jsem byl proti teda. My jsme nechceli tým ľuďom nič prepisovat bez vědomia, bez toho, aby to tam odklikli. Ale potom jsme se dostali do fáze, že prostě ta registrace je strašně drahá pro nás. My, keď se na to díváme, na vás teda, jako na člověka, ktorý nás stojí nejaké peniaze, aby ste sa tam zaregistrovali, tak môže to byť proste 10 korún, hej? Nie je úplne málo, alebo 20. Ja už neviem z hlavy tie čísla, ale ako celkom hodne, povedzme, čo sa môže spraviť proste pri 10 tisíc ľuďoch celkom solidné sumy. Takže potom si hovoríme, no dobre, ale potrebovali sme nejaké iné cesty, aby sme tých ľudí nahnali zdarma. Tak boli sme vo fáze, že sme spovedali, tak skúsme to na týždeň alebo na 3 dni a uvidíme, jak to dopadne. No a dopadlo to tak dobre, že sme už fakt nemohli to zrušiť, lebo ako fakt to funguje. No, fakt to funguje. A potom už si hovorím, no možná pár ľudí nahneváme. My točíš v štatistikách na Facebooku, vidíme, že občas niekto dá report spam. Ale to sú proste jedno za 3 dni. To ani ten Facebook robot nevyhodnotí ako nejaké agresívne spamovanie, to je asi proste bežné, že občas človek na to klikne. Keby sme tam videli, že sa ten spam reportuje často, tak samozrejme to zrušíme. Ale je to aj o peniazoch proste, no. Ale ako fajn, že ste to tam nechali, ten post. Som rád. Už sa to všetko zahrnete do tej ceny registrace do základného postu, ak to počítate? No, nechcem, znelo strašne neosobne priamo, že sa na vás proste pozerám ako na človeka, ktorý stojí 10 korun. To je to hrozné, akoby, ja sám proste nechcem to tak hovoriť, ale aj je to tak proste, no, čo si budeme klamať. A ide proste o to, že máme Facebook,
Hej, vy proste máte Facebook a tam vpravo, v tej pravej časti, tam beží nejaká reklama. Je tam proste jedna, druhá, tretia reklama a jedna z toho je naša. No a vy na to proste kliknete. Kliknete na to a buď sa zaregistrujete, alebo nie. Povedzme, že každý tretí človek sa zaregistruje. Niekoho odradí ten dialog na Facebook permissions, niekoho odradí to, že proste nechce sa zaregistrovať nikam. Nejako dve tretiny ľudí proste odpadne. No a potom tá tretina ľudí ostane, tí sa zaregistrujú, to ste vy napríklad. No a my musíme počítať do tých nákladov aj tých ľudí, ktorí odpadli. Takže, ja neviem, zaplatili sme 100 klikov, vašich klikov, vy ste na to klikli, zaplatili sme 100 klikov a zaregistrovalo sa 30 ľudí. No a za tých 100 klikov sme zaplatili 200 korun alebo 300. A zaregistrovalo sa 30, takže tá primerná cena je 10 korun napríklad. Čo teda môže byť veľká suma, ale na druhú stranu v Amerike sú tie sumy úplne v iných rádoch. Tam má jeden klik stojí 20 korun, alebo aj u nás koniec koncov sú typy reklám, kde za jeden klik zaplatíte 100 korun napríklad. A to je úplne šialené. Tam musíte mať tú maržu predajnú úplne neskutočnú, aby ste vykryli jeden klik. Takže keď budete na budúce klikať na reklam na Facebooku, tak si to rozmyslite. Rozmyslite si to, pretože si povedzte, no, títo ľudia za to platia a im teraz z ich rozpočtu strhnem proste 3 koruny. Tak si rozmyslite, že to chcete. Jo. Tak keď to nie je naša, tak klikajte. No já jsem se chtěla zeptat, jestli jsem to dobře pochopila, tak Bookfan není úplně jakože sociální sítě, ale je to na aplikace na Facebooku. Je, chápu to dobře? Nie úplně. Nebo může se tam zaregistrovat i člověk, který není na Facebooku. Ano, přesně. Máme to na doméně bookfan.eu, ale asi pol roka jsme mali len možnost přihlásit cez Facebook, len registrace cez Facebook. No ale tých ľudí, ktorí sa sťažovali, že ich obmedzujeme, bolo tak veľa, že sme museli vytvoriť ešte druhú možnosť registrácie, druhú možnosť prihlásenia. Pre ľudí, ktorí nemajú Facebook, alebo nechcú povolovať tie Facebook aplikácie, nemajú to radi, nechcú dávať proste z nejakých dôvodov tie svoje facebookovské prístupy. Takže museli sme, no. Takže je to vlastne na vlastnej doméne a dve možnosti prihlásenia. Jaký máte právny status? Jako ten váš projekt? SRO. Prečo? Okay. Prosím. Jedna čtenářka se ptá, jestli se nechystáte spolupracovat i na tom financování nějak s těmi svými zaregistrovanými uživateli, a to třeba tak, že by se mohli podílet na zafinancování překladu knížky z nějakých neúplně překládaných jazyků. Že byste navrhli nějakou knížku, nebo oni sami by navrhli knížku, mezi nimi se by uspořádala sbírka, z jejich výtěžků by se zafinancoval překlad a oni by potom tu knížku si mohli tady píše stáhnout od vás, anebo asi koupit teda ti, co se podíleli finančně na tom překladu. A čo je to za čitateľku? Odkiaľ to máte? Je to... To už je online? Ano. My sme fakt online? To je super, vôbec nevedel. Čtenářka Beata. Toto je proste, jak keď sú večer tej relácie, proste v telke, kde... Abo v rádiožurnál. No, teraz čitateľ proste odtiaľ. No, takže... A jaká bola otázka? Ja som bol fakt tak šoku z toho, som celý čas premyšľal, tak čo je to za čitateľ? Nie, nevážne, ale zachytil som otázku. Môžeme to spraviť, jasné. Jo. No, nech by som to teda zhrnul. No, asi takto proste. Jedna z vecí, ktoré pripravujeme alebo chceme spraviť, je tzv. Self-publishing platforma. Kde teda vy ako autori, alebo akýkoľvek iní autori, môžete prísť a vydať svoju knihu, nejakú zbierku poviedok, alebo detektívku, alebo proste akýkoľvek erotický román, proste čokoľvek, čo vás napadne. A môžete ho publikovať u nás a predávať ako e-knihu. Takže toto je asi niečo podobné, niečo v tom zmysle, akurát, že by ten človek
nepublikoval svoju tvorbu, ale prekladal by nejaký iný, nejaký iné dielo, ak to chápem správne. Spíš by to chtelo zafinancovať, ako by to príklad. A ona hľadá financie. A ten autor hľadá financie. Ne, ona je čtenářka, ktorá sa zajímá o nejakú knižku, ktorá tak není preložená. No tak nech to preloží ona, u nás. Ona ten jazyk neumí. Tak, ale to je zapeklitá situácia. Fakt? Ne sama, ona říká, že ti vaši uživatelé by se na to složili, no takže. A co to je za jazyk, jakože? Nepíše konkrétně. Jaká mongolština? No tak pojďme spolu vymyslet nějaké řešení, nebo tak vy jste knihovníci, tak vy povedzte, já to viem naprogramovat, že? Ale já nevím to vymyslet. Tak čo by ste vy tak ako by chceli? Keby ste mali alebo mohli napríklad z angličtiny alebo z nemčiny prekladať nejaké knihy a potom ich publikovať, tak jak by ste to chceli? No to třeba jako naopak jako naslepu na tu ligu. Když si koupí dostatečný počet lidí tu poukázku, tak to nějak jak se to platí, tak když se dostatečný lidi počet lidí pošle peníze, tak se to ještě nechá vytvořit. A ty lidé by už opred posielali peniaze alebo dali len nejaký prísľub, že teda... No, no ale dáva to zmysel, aby ste mi rieš. No hlavne bláznivé nápady majú v dnešnej dobe úspech, že? Niekde som čítal, že... Teraz mi to vypadlo, tak nič. Aha, už viem, že nápad bude úspešný vtedy, keď si pri ňom ľudia povedia, že to je ale riadna blbosť. Takže vtedy to bude úspešný nápad. Takže naše čitateľke z neurčitého miesta by som asi odkázal, že teda ja napíše e-mail a nejak to môžeme premyslieť, domyslieť, postaviť ako nejaký subprojekt do tej self-publishing platformy. Prečo nie? To bude super. Čím viac kníh tam bude, tým lepšie, že? Kedy by sme mali končiť? OK. Mám len pár stagov, takže... Takže. No, takže ja som vám povedal teda, jak by to nemalo fungovať. Hej, skrátka. Teda, jak to nám fungovalo. Ale ako by to správne malo fungovať, tak hlavne nechoďte tou cestou, ako ja teda vidím iné startupy aj v Prahe, ktoré si navštevujú nejaký startup akcelerátor, alebo to IPO, alebo go-to-market, ktoré proste rok strávia s tým, že niečo vytvoria, nejaký projekt, a potom až zistujú, či teda to má zmysel nejaký. Tak tento running lean, to je názov nejakého konceptu, tak ten hovorí práve, že takto to nerobíte, proste ani náhodou, a robíte to presne inak. Čo teda aj my sme išli do cestou, ale teda zistujem, že toto je tá správna asi. Že teda by ste mali najprv otestovať na nejakých ľuďoch. Stačí malý vzorok, stačí proste 20 ľudí alebo 30 ľudí. Na čom otestujete práve nejakú takúto vec, ako tak tento nápad, či má zmysel prekladať knihy, či sme schopní nájsť nejakých ľudí. Tak asi logickým záverom by bolo nevytvoriť najprv tú platformu na to. A potom až zisťovať, či vieme nájsť ľudí, ktorí to chcú prekladať, alebo či existujú vôbec, alebo či to vôbec má zmysel. Ale práve naopak, že najprv zistiť, koľko ľudí by to bolo ochotných, koľko by za to boli ochotní platiť, aby sa len spraviť takýto, ako otestovať vyslovene na nich. No, a dôležité je, že by ste mali vždy riešiť nejaký problém. Toto je akoby klišé nejaké, ktoré asi hovorí každý, ale asi je to fakt, no, že minul som zrovna videl jeden startup, ktorý neriešil vôbec nič a tí ľudia to strašne boli do toho ponorení a proste ten človek to rieši už hrozne dlho, ale asi skôr by som to videl, že nič z toho, lebo nerieši žiaden akutný problém, žiaden nič, za čo by tí ľudia boli ochotní platiť. Takže dávajte si pozor na to vo vašich projektoch, že mali by ste riešiť nejaký problém, niečo. Ja neviem, keď by ste mali mať e-knihy, tak problém, aj to je problém, že nie sú české e-knihy, tak môžete to nejakým spôsobom riešiť vo svojich projektoch, alebo čokoľvek iné. No, takže mali by ste pochopiť tých vašich užívateľov, jednoducho.
čo vlastne chcú a koľko sú za to ochotní platiť. Takže aby som to celé zhrnul pred tým, ako budete mať aspoň 150 otázok, tak len tri dôležité veci, ktoré teda by ste si mali odniesť z dneška. A to, že keď budete niekoho počuť, ak hovorí, ja mám dobrý nápad, ale nepoviem ti to, lebo je to tak dobrý nápad, že proste ja to spravím niekedy, tak to je úplná blbosť. To proste z toho nikdy nič nebude. To nemôže to zafungovať proste, lebo ten človek si nenájde ani ten tým, s ktorým by to mal vytvárať. Alebo dokonca minule som sa stretol s tým, že ten človek má nejaký nápad a nechce si najať firmu, ktorá mu to implementuje, vyvinie ten web. Pretože sa bojí, že tá firma by mu to ukradla. To je úplný nezmysel. Pretože jak inak ten projekt spraví? Nijak, proste, lebo mu ho nemá kto vyvinúť. No, má to zmysel, nemá. No, majte dobrý tým a najprv pochopte, čo ľudia chcú. No a keď som hľadal investorov, tak som sa stretol s týmto pánom Janom Habermanom, ktorý teda ma hodne ovplyvnil jednou veľmi jednoduchou vetou. A on povedal, choď do toho naplno, Michal, kým si mladý, ty nemáš čo stratiť. Tak som skončil v práci a som sa začal tomu vedovať naplno. A fakt vám poviem, to je tak ako nádherné proste. Toto v normálnej práci nikdy nezažijete. Takže by som na vás chcel teraz apelovať, aby ste sa nesnažili nejak ísť teraz zamestnať do nejakej knižnice. Alebo proste neviem, kam sa môžete zamestnať ako knihovníci. Ale proste ako informatici, berte sa ako informatikov. Nájdete si nejaký problém, ktorý vyriešite. Nejaký malý problém to môže byť. Ideálne nielen v Čechách. A proste venujte sa tomu a to je proste úplne niečo iné. Takže vás tu bude stokrát viac baviť a stokrát viac si to užijete na konci toho dňa. Takže toto je asi tak posledný slide. No a teraz je ten čas na vaše otázky, keďže ste sa nepýtali veľa počas. A ja tu mám, možno na tom veľko mne vidieť, ale ja tu mám nejaké nápady, ktoré by vás mohli zaujímať. Je to na tom poslednom slide. Trošku šerou farbou, čo nie je úplne vidieť na... To tam fakt nie je vôbec vidieť. To je taký trik, čo? Ale to vyzerá ako biela farba, ale není. Tak je to tam čiernou, OK? A keby ste už nevedeli, čo sa máte pýtať, tak sa vám môžete spýtať niečo z toho proste. Či sa máte zamestnať, alebo radšej podnikať. Ale odpoveď už určite poznáte. Alebo pracovať v malej, veľkej firme, tak to vám zase poviem, tá malá firma, to má niečo do seba. Zabuňte na veľké. Samozrejme. No máme knižky, ale sú tam aj tie knižky. No, máme tam partnerské e-shopy napríklad AZ knihy a knihku. Tie predávajú klasické knižky. A potom tam máme Raj knih a oni predávajú e-knižky. Ale tých je málo, tých je proste 200 alebo 300. Takže z obchodného hľadiska to je aj by som povedal nezaujímavé vôbec, to ani nemá zmysel riešiť e-knižky nejak extra, ako v predajne. Neviem, vám to chýba, napríklad ako čítanie, keby ste chceli čítať, tak chýba vám to. Že? A mne to tiež chýba. Ale nie sú ako začínajú byť na trhu trošku, ale keď si vedom, jak je to hrozne obmedzené, tie social DRM, alebo hard DRM, alebo jak sa to volá, tak človek ani nemá chuť si tu e-knihu kúpiť, pretože je to tak všetko obmedzené hrozne, že prakticky vám to ani nedáva priestor na to, aby ste si to užili. Takže aj toto je jeden z dôvodov, prečo to ľudia nejak veľmi nekupujú. Okrem toho samozrejme to, že ich je málo. Ale aj to, že keď už sú, tak sú strašne obmedzené. Človek si to nemôže kde doma užiť. No. Tak to má ďalšie otázky. Na druhej strane. Čitateľka, áno. Čtenářka Beata. Se ptá, jestli jste neuvažovali o tom působit trochu jako nějaká hybná síla vůči vydavatelským domům a jako nakladatelství, že máte za sebou nějakou masu čtenářů a že byste mohli zprostředkovat názor čtenářského lidu. Například tím, že byste řekli, podívejte se, je tady 10-20 tisíc lidí, co by si rádi přečetli knížku, která dostala hodně Nobelovu cenu, ale nebo před 10 lety dostala Nobelovu cenu a pořád není přeložená do češtiny.
a je tady prostě 30 tisíc lidí, co jako by si chtěli přečíst. Jestli tou čtenářskou komunitou, co máte za sebou, jestli... Ano, ano. Ono jsou tam dvě zajímavé otázky. Jedna je ta, či teda využíváme, alebo chceme využívať, alebo začleniť do Bookfenu tým nakladateľov, alebo proste publisherom, tak áno, minimálne v tom, že oni vydávajú nejaké novinky a na Bookfene je ideálna príležitosť prezentovať tieto novinky, pretože, ja neviem, v električke, alebo v metre človek stále vidí nejaké reklamy na knihy, na nové knihy, takže my im práve chceme dať tým nakladateľom ešte inú možnosť, aby sa dostali tie ich knižné novinky, informačne, aby sa dostali k 10 tisícom užívateľom. A k tej druhej otázke teda, či to chceme využiť tým akoby opačným smerom, že najprv nájdeme tú knihu, ktorú by užívateľa chceli a s tou pôjdeme za nakladateľmi, no nad tým sme teda nikdy neuvažovali. Na tým sme nikdy neuvažovali, pretože neviem si úplne predstaviť, ak by sme tú knihu našli. Keby teda niekto konkrétne prišiel s nápadom, OK, je tam tá kniha od Nobelovej proste autorky, blablabla, tak môžeme dať, ja neviem, anketu na titulnú stránku, koľko z vás by to chcelo, ale môžete poslať do mailu. Na druhú stranu, osobne mi to príde strašne, strašne pracné alebo strašne neuchopiteľné až, pretože aby si každý vymyslel nejakú knihu, ktorú chce a potom vždy sme zisťovali, či niekto chce ďalší, neviem, no, ale to je možno taký môj pocit, že úplne by som to asi nehrotil s tomto. No, engagementu by to mohlo pomôcť, no. No, možná by úplne stačilo, keby tí ľudia založili príspevok do fóra, že chcú, aby sa preložila tá kniha, no. Ale zase otázka je tam potom, OK, tak viem, že 5000 ľudí si chce prečítať knihu od autorky, blablabla. No, ale ktorému nakladateľstvu potom posunieme? Je tu asi 300 nakladateľstiev, alebo 1500, teraz neviem, asi 1500 a z toho 300 aktívnych. Tak ktorému to potom posunieme, alebo bude nejaké jedno nakladateľstvo, ktorému my budeme vždy posielať, neviem, no. Nakladateľstvo? Možná, áno. No, tie e-knihy sú spojené s tou self-publishing platformou. Ja neviem, poznáte nejakých autorov, alebo niekoho, kto by potenciálne chcel niečo vydať, niečo publikovať? Poznáte? Čo? Nie? Nikto nepozná autora, vy si knihovníci a nepoznáte autorov? Nie je to trošku fópa? Jako ja tiež nepoznám žiadnych, teda jedného poznám autora, a to je Stanislav Hoferek, ten je u nás na Bookfane stále. Ten je úžasný, ten vždy, tak keby ste teraz otvoril notebook, tak on určite jeden z posledných 5 príspevkov bude mať na homepage, to tam určite uvidíte. Ale inak nikoho nepoznám teda, takže neviem ani, ak by sme si to overili, či vlastne toto niekto chce. No. Je to taká, skôr by som to videl ako takú nice to have feature. Ale ja som presvedčený o tom, že ako knihovníci by ste nám mohli pomôcť vymyslieť nejaké fakt akoby zaujímavé featurey, čo by sme mohli implementovať, čo by pre tých ľudí bolo zaujímavé, čo by z vášho pohľadu ako odborníkov na knihy tí ľudia mohli skutočne využiť. Co za to nabídnete? Možno vám napríklad vytvoriť nejaké API, nejaké konkrétne API na zdieľanie dát. My, ak máme tú databázu a tie príspevky a všetko, tak vám môžeme akoby vytvoriť nejaké rozhranie, ktoré by ste mohli využiť na to, na vlastný projekt. Na to, že vy si chcete spraviť iPhone aplikáciu pre... Teraz mi nič nenapadne, ale proste nejakú iPhone aplikáciu. A chceli by ste tam využiť našu databázu alebo našich užívateľov, tak tomu by sme mohli dať to rozhranie. Asi vám úplne nezaplatíme, že? Ale niekedy je fakt cennejšie mať prístup k tým datám, ako dostať proste 20 tisíc, ale... Ale plánujete sa stať andielem, ne? Až budete mít tú pozíciu ako Google, nebo podobne. Tak na smrť ešte nepomýšľam. S tým. Ja viem, chápem.
To jako samozřejmě, kdyby ten projekt išel až k nebesiam, tak ano. A otázka je, kam se až dostane, že? A kde začíná být hranice pro vás třeba stát se tím andělem? No, tým anielom človek nemusí byť, aby mal na účte proste 50 miliónov korún. Pretože tí anieli ani neinvestujú, oni vám ani nedajú milión korún hotovosti na začiatok. Je to... Ono, vlastne vy to ani nepotrebujete milión korún, aby ste dostali od biznis aniela. Oni vám väčšinou dajú relatívne malé sumy, ale častejšie. Ja neviem, buď po pol milióna, alebo v inom prípade po štvrť milióna. A v takých akoby dávkach, kde máte nastavené nejaké milestone, nejaké hranice, aby ste určili, či teda ten projekt sa vyvíja správne, alebo nevyvíja. Takže, aby som odpovedal na tú otázku, tak dnes už je investorom, hoci kto proste, kto dá 100 000 do projektu, tak už ako sa má za investora, alebo to si dá 100 000. Tak, ale zatiaľ ani tých 100 000 dnes som úplne pripravený. Právě já jsem se chtěl jenom zeptat, vy jste totiž tvůrce teda do té myšlenky jako základ. Teďka už se z toho stál víceméně, jako ta váha se převážela na stav business, když to řeknu. A jestli uvažujete o tom rozšíření právě toho samotného, a mluvíte tady o těch featurech, o nějakém oddělení, kde by se někdo tady z těch lidí mohl uplatnit, přímo, aby zjišťoval ty další věci, aby budoval nový oddělení, který vlastně bude spíš pohánět ten motor toho sociálního, nebo toho vyšší myšlenky, vlastně, která tam na začátku byla. Ano, ano, v budoucí týždeň bychom měli spustit úplně nové žánry. Fakt žánry, kde každý žánr bude mít nějakého garanta. Takže napríklad vy ako knihovníci, alebo máme tam jedného človeka, ktorý má doma 7000 kníh, fakt 7000 kníh a špecializuje sa na vojenské romány. Tak on napríklad bude garantom sekcie válečný romány. To už má vybavené, to sorry, ale to už je pre. No ale tam bude vlastne ďalších 50 žánrov, kde každý z nich bude mať toho svojho garanta. A ten sa bude môcť starať o top knihy z toho žánru, o najnovšie články, najnovšie recenzie, bude tam vždy nejaká téma, aktuálna téma k tomu konkrétnemu žánru. Takže ten garant bude môcť facilitovať nejakú diskusiu a publikovať novinky z tej danej oblasti. Takže asi toto bude tá prvá vec. Malo by to už v budúci týždeň skúsené. Či kto má zájem, tak s vám môže napísať a... Určite, ja budem strašne rád, pretože mám zatiaľ jedného toho garanta a Pepa možno bude druhým garantom. No ale ešte pozrieme ďalších 50. Takže koľko vás tu je vlastne? To je super, ja vidím, akurát každý z vás môže byť jeden garant. Super, super, tak sa ozvíte potom, napíšte mi, jo. A ešte sa zeptám, takový úplne cíl, ktorý je pro vás teďka nejvíc dosažitelný, takový ten vrchol celého projektu, až si pak řeknete, už sme ho dosáhli, poďme ho prodať niekomu, ať to funguje dál a jdeme do novýho. No, ono sa to trošku prelína. Na jednej strane napríklad kolega Pepa má v to-do liste permanentne 200 položiek. Proste tam on spraví napríklad tie žánre, ale kým to spraví, tak má ďalších 30 nápadov od ľudí, alebo jeho čo napadnú, alebo proste od kohokoľvek. Takže z tohto pohľadu, z toho pohľadu funkcionality, asi nikdy. Proste tam si nemyslím, že dôjde k tomu, že teraz si povieme, no teraz už ako poďme na 3 mesiace na Havaj si oddychnúť. Nie, to nedáva zmysel proste. Ale z pohľadu iného, z pohľadu toho zisku, tak tam samozrejme už v dnešnej dobe uvažujeme nad tým, ako využiť túto sociálnu platformu na to, aby sme vytvorili iné projekty, veľmi podobné pre iné vertikály. Takže už sme začali napríklad robiť nejakú feasibility study pre WineFan a ChocoFan. Už je to dokonca aj dostupné online. A hľadáme práve možnosti, ako využiť toto, čo sme rok proste robili, ako z toho BookFanu vytiahnuť prakticky všetko, čo sa dá a postaviť ešte okrem BookFanu napríklad WineFan. Pretože tak ako máme knihovnu, tak môže byť vinotéka, kam tí ľudia sa budú písať. No, toto víno bolo super, toto nebolo dobré, môžu si objednať, môžu si proste diskutovať o tom víne. Je to iná cieľová skupina, samozrejme. Ale všetko inak ostáva.
databáza, všetko. Prosím. Ťažko povedať, samozrejme. V zahraničí fungujú podobné veci. Napríklad fungujú aj ochutnávkové kluby. Normálne wine tasting funguje. Čo by sme teda chceli, v prípade, že sa rozhodneme implementovať ten wine stand, tak tiež by sme chceli aj ten aj tento wine tasting zahrnúť do toho. Pretože... Presne tak. Presne tak, to strúhali super. Akorát nie, že jednou týdne, ale jednou mesične napríklad. Pretože, ako vezmite si, tí ľudia, neviem, či máte radšej čokoládu alebo víno. Víno? Čo máte? Tak, ruky hore, kamerát čokoládu. No, dobre. A teraz, kamerát víno? No, čokoláda vyhráva. Dobre, tak poďme sa vedieť čokolády, fakt schválne. Takže, si predstavte, že teraz, ako vy jedávate bežne, ja neviem, proste... Kinder Bueno, Milku, viete, čo sa normálne kúpi, ale nemáte úplne potrebu ochutnať nejaké, ja neviem, talianske čokolády. Ale keď ten človek proste, napríklad ja som minule brúzdal po internete a som zistil, koľko tých čokolád existuje. Koľko výborných čokolád, či už belgických, čo človek pozná, alebo úplne iné, existuje. Tak k tomuto sú potom špeciálne akoby choco tasting kluby. Napríklad v Anglicku to hodne funguje. Tam majú 100 000 ľudí zaregistrovaných, ktorým pravidelne posielajú takéto choco balíčky. Takže presne toto napríklad by vám mohlo chodiť, hej? Na nejakej pravidelnej báze, že by ste, neviem, v prosinci ochutnali čokolády z Belgie, v lednu, z Itálie, ale takéto akoby taký prieskum sveta čokolády, nazvime to trošku nadnesenie. Takže toto je niečo, na čom sa dá postaviť ten čokofén alebo winefén. A aby som sa teda vrátil k tej otázke, záleží samozrejme na tom, jak rýchlo a jak veľmi sa nám podarí ten bookfén monetizovať, aby sme sa podľa toho rozhodli, jak s tým ďalej naložiť. Takže takou okľukou som sa vrátil do otázky. Prosím. Je, áno, máme, už plánujeme bookfén zraz. Zatiaľ v Prahe bude prvý. Asi tam smerovala otázka, nie? Na nejaký zraz. No, jasné. A sú ľudia, ktorí navrhovali Brno. Tak neviem, či nespravíme v Brne nejaký zraz proste bookfénov. Kde, ja neviem, či by tam... Samozrejme, by to bolo v nejakej hospode, nejaké pivo, víno a tak, ale možno by to chcelo aj nejakú... Čokoládu. Možno by to chcelo nejakú tematiku, nejakého autora, alebo nejaké autorské čtení, neviem, no niečo proste vymyslieť. Nechcete zorganizovať niečo také? Ja budem hrozne rád. Čo? Hej? No, to ja si myslím, že toto pre vás by bolo úplne super. Čo? No, určite napíšte e-mail, ja budem hrozne rád. Prvý bude ešte teraz o 3 týždne, tuším, v Prahe. A druhý môže byť nej v Brne a tretí v Bratislave. Už sa na to teším všetko. Ja neviem, nevypršal nám už čas. 6.59. Mám ešte minútu na poslednú otázku, fakt. Nejaká pani čitateľka z Ruska? Uvažujete, kde sa vás neoslovují knihovnice, abyste jim poskytli nějaká statistická data oblíbenosti knih nebo pro nějaké akademické práce. A jestli zrovna nechcete třeba vydat peníze, že by to mohli další zdroj vidět. A my to dáváme zdarma teda. My to dáváme zdarma, máme zrovna dva články v blogu, kde jsme zmapovali, čo ľudia čítali v lete a kde sme zmapovali, čo tí ľudia čítajú vo všeobecnosti a porovnali sme Čechov a Slovákov. A vytvorili sme z toho dva články, ktoré dávame darma, pretože si na tom budujeme nejaké akoby PR, kedy obsahovým webom posielame tieto články, to zverejňa, bude tam zdroj. Nie, takže my z toho máme akoby reklamu a reklamu proste. Takže úplne predávať im to asi nebudeme, ale zdarma im to dáme.
Poslední dotaz. Reklamu na webe knihoven. Máme na KKD výško zatiaľ, len na tej jednej. No, my máme zájem, kontaktuje ich kolegyňa Vierka a osobne, úplne v akom je to štádiu, ale tým, že máme zatiaľ na tú KKD výško, tak by som povedal, že asi je to skôr také na dlhé lašne. Takže tak. Ale bolo by fajn samozrejme mať reklamu na každej, no, ale asi s nimi je to tiež ťažká tá diskusia. No. Keby sme mali online ešte napojenú Vierku, tak by sa čitateľka z Ruska mohla spýtať cez nás aj Vierky do Prahy. Ale nie. Dobre, tak asi končíme. Tak vám ďakujem. Majte sa krásne.